Tanečná škola. Vymysleli sme si projekt, ktorý bude o cvičení, čiže folky by mali byť o tom, že zacvičíme si, zatancujeme si, vybeháme sa, spotíme sa, vybláznime sa, len s tým, že ja vyberám prevažne kroky a pohyby z ľudového tanca. Niečo sedí k tomu, čo práve robíme aj regionálne, niečo je úplne uletená hudba, proste používam len takú, aby bola veselá a rôzne kombinujem kroky. Ten pohyb prispôsobujem tomu, čo práve potrebujem urobiť, že keď potrebujem rozcvičiť bedrový klb a potrebujem, aby sa hýbala noha, tak dôležitejšie je to, aby sme hýbali nohou v správnom smere. Len nájdem náhodou motív, ktorý sa podobá na ten ľudový. Čiže niekedy je ten krok presne taký ako v ľudovom tanci a niekedy ho prispôsobujem aktuálnej potrebe. Nadradené je to, aby ten pohyb splnil funkciu cvičenia, ale snažím sa vyberať také, ktoré sa veľmi podobajú alebo priamo sú z nášho folklóru. Polky organizuje Sľuk, bežia od októbra. Od októbra boli aj priamo v priestoroch Sľuku. Teraz sme už druhýkrát v bratislavskom V-klube a zatiaľ budeme pokračovať tu. Čiže každý útorok o 19. hodine v bratislavskom V-čku.